určité duševnú poruchu. A ak ti ich neopravím, bude mi zle. Povedal si, že si lekár. Som lekár, áno. Ale aj lekári sú pacientmi. Vyzerá to skvelé. Choď, ja ťa počkám. Potom ťa vezmem späť do nemocnice. Dúfam, že sa kvôli mne nedostaneš do problémov. Alebo nedostaneš výpoveď. Neprepustia ma. Ja v tej nemocnici nepracujem. Našťastie. Prepáčte. Dnes ráno sem priniesli nebohého. Netina Arkana. Ako to? Čo sa vyparila? Ukážete nám zadný východ, prosím. Pretočte to. Ešte. Počkajte. Toto je ruja. A kto je s ňou? Poznáš toho vedľa nej? Nie, nepoznám. Skúste kameru spred vchodu. Nechajte to. Zastavte. Môžete to priblížiť. Bližšie. Dá sa ešte viac. Dobre. Stačí. To mi stačí. Čo to robíš? Kam ideš, Ali? Tak veľmi som si ťa chcela pamätať, keď si mi rozprával rozprávky. Ale na ten tvoj posledný obraz nikdy nezabudnem. Kono? Otej! Prečo si to urobil? Prečo si to urobil? Do dnešného dňa som cítila